Po roku sa do Liptovského hrádku vrátilo podujatie pre všetkých modelárov Bulldog Fest. Estrádna sála Domu kultúry je momentálne plná modelov železníc, lodí, automobilov a iných zaujímavostí. Cieľom podujatia je zachovať tradíciu modelárstva, pretože ja si myslím, že posledné roky sú také, že to modelárstvo je trošičku na ústupe. Ale po dnešnom dni, a už dneska môžem konštatovať, že ten dnešný ročník je výrazne lepší, ako bol ten posledné roky. Súťaže sa zúčastňuje cez 150 modelárov. Modelári sú tu z Čiech, z Polska, z celého Slovenska, od Bratislavy až po ďaleký východ, takže s účasťou sme maximálne spokojní. Čo vás dnes na Bulldog Feste najviac oslovilo? Kvalitné modely, papierové aj plastové. A od vymyslu sveta. Tanky, lode, auta, lietadla. Papierové modely akože sám lepím, takže hlavne tie papierové a potom ešte plastové. Zúčastňujete sa aj ako súťažiaci? Áno. S akým modelom? Tieto tu diorámy sú moje. Ako dlho sa tejto záľube venujete? Od 3 rokov. Súčasťou Bulldog Festu je aj zaujímavý workshop. My sme oslovili známe tom workshopu vynikajúceho modelára Zdenka Bugáňa. Prišiel sa podeliť o svoje tajomstvá modelárskej kuchyne medzi iných modelárov, takže veľa ľudí prišlo najmä kvôli tomu do Liptovského hrádku. S akým modelom ste prišli na tohto ročný Bulldog Fest? Je to model Caproni C33, na ktorom tragicky zahynul Milan Rastislav Šefánik, náš veľký politik a mysliteľ. Je to jednak 24, nie je to klasický plastový model, ako tu naprevažujú a papierový, ale použila sa tam balza, plechy, papier. Vidím tu aj deti majú, záujem aj oni o modelovanie. Posledné roky bol ten vývoj v tých mládežníckych kategóriách skôr na ústupe, ale teraz naozaj tých modelárov nižších vekových kategórií pribúda, takže je záujem o to modelárstvo. V akých kategóriách súťažíte? Kategórie je strašne veľa, máme dokopy 27 kategórií, ktoré sú rozdelené medzi žiakov, juniorov a dospelých. Je to od lietadiel, bojovú techniku, lode, vrtuľníky, figurky, diorámy. Tu máme strašne veľa kvalitných modelov, takže aj to naše rozhodovanie tohto roku bude veľmi komplikované, až sa toho bojím, lebo naozaj tá úroveň tých modelov je veľmi vysoká. No je tu zlatý klinec dnešného programu a tým je udelenie hlavnej ceny Bulldog Cup. Jednoznačne sme sa zhodli, že by to mal byť Ľubomír Kerek. Za model F18 Hornet. Prekvapilo ma to, prekvapilo, potešilo samozrejme. Tradícia Bulldog Festu sa do nášho mesta určite vráti aj budúci rok. Záujem o modelárstvo je v Liptovskom hrádku stále veľký. Emília Petríková, Televízia Liptovský hrádok.